Tak milí priatelia, ja vás vítam na podujatí, ktoré dúfam, že nebude posledné a ktoré sa dnes bude venovať téme boja proti korupcii. A sme veľmi šťastní, že sa nám podarilo zabezpečiť účasť pána docenta Friča, ktorý síce je pôvodom Slovák, ale je významná osoba. Významná osoba v tejto oblasti v Prahe. Ja som sa stretol s jeho názormi na stránkach významných novín, a to Lidových novín, kde po jeho veľkom článku nasledovala aj veľmi rozsiahla diskusia na témy, ktoré on v tom článku priniesol. Čo ma tiež zaujalo, je, keď som sa pozeral na stránky školy, kde učí, čo je Fakulta sociálnych vied Univerzity Karlovy, tak ma zaujalo, že korupcia sa ako sociálny jav riadne vyučuje a to znamená, že sa vychovávajú mladí ľudia tak, aby vedeli, že čo to je korupcia, ako sa bojuje proti nej. A teda robí sa asi prvý krok smerom k boju, smerom k potieraniu korupcie, ktorý spočíva v tom, že sa rozoznáva, že korupcia existuje. Čo nie som si úplne istý, že existuje na Slovensku, čo je len v podobnej miere. Takže postup je taký, že pán docent Frič nám urobí nejakú prezentáciu a potom, ak bude taký láskavý, tak zodpovie na vaše otázky. Ďakujem pekne. Ďakujem za slovo. Pán Baraník ma už predstavil, ja to len ako dotiahnem trošku do konca. Ja som sociológ, pracujem už zhruba 20 rokov na tej Fakulte sociálnych vied, vyučujem a zároveň som aj výskumník, pracujem zároveň aj v Centre pre sociálne a ekonomické stratégie. Takže vypracovávame pre vládu a pre rôzne orgány verejnej správy také stratégie, koncepcie, ako treba zbojovať aj proti korupcii. Pán Baraník spomenul, že je dobré rozoznať, jestli tá korupcia existuje alebo neexistuje. Ja by som to ešte ako doplnil tým, že je dobré rozoznať, o akú korupciu vlastne ide. Keď si urobíte nejaký prehľad literatúry, ktorá sa venuje korupcii, tak zistíte, že je skrátka more definícií korupcia, more, celé more rôznych typov korupcie. Ja si myslím, že z hľadiska boja proti korupcii je dôležité, ale respektíve najdôležitejšie rozoznávať dva druhy korupcie. Jestli ide o individuálnu korupciu alebo o systémovú korupciu. Individuálna korupcia, to je v podstate v tých definíciách často opakované, že to je vlastne akási odchýlka od normy, alebo je to jakési patologické chovanie. V tom prvom prípade ide o deviantné chovanie, v druhom o patologické chovanie, ktoré poškodzuje spoločnosť, verejnosť. Takže je to jakési zneužívanie pravomocí, ktorému tomu dotyčnému boli zverené nejakou inštitúciou, nejakou autoritou. Individuálna korupcia je v podstate viac menej náhodná korupcia. Závisí od toho, či ten jednotlivec je natoľko skazený a že sa dopustí tej korupcie, alebo je proste to korektný občan, ktorý sa nedáva strhnúť na tú šikmú plochu a nevyhľadáva partnerov pre svoje korupčné transakcie. Že v podstate individuálna korupcia je jakési náhodné stretnutie, náhodná epizóda, kde sa stretnú tí záujmy toho korumpujúceho a korumpovaného. Úplne inak je to so systémovou korupciou, i keď tá taktiež zahrňuje korupčné chovanie. Systémová korupcia býva označovaná za inštitúciu. Je to je
proste ďaleko komplexnejší jav, než len to individuálne chovanie. Prečo je to komplexnejší jav? Pretože zahrňuje viac než individuálne chovanie. Zahrňuje normy, pravidlá korupčného chovania, očakávania, rôzne mechanizmy poisťovania imunizácie korupcie. Ano, proste je to jakýsi klub, sieť ľudí, ktorí sú zviazaní určitými normami komplicity a spoločne sa chovajú ako jeden aktér. Ano, proste vystupujú v tej spoločnosti ako určitý aktér s nejakým zameraním. Je to vlastne akási konšpiračná skupina ľudí, ktorá jaksi v pozadia jaksi škodí tej spoločnosti. Pretože každá korupcia, korupčná transakcia je poškodzovaním tých ostatných, ktorí sa jej nezúčastnia, no, ktorí z nej nemajú prospech. Skrátka, kedysi slávny francúzsky sociológ Emil Durkheim takýto komplexný fenomén, takýto jav nazýval nadindividuálny jav, že to nie je len proste to atomizované chovanie jednotlivcov, ale naopak je to komplexný sociálny jav. Čo z toho vyplýva pre boj proti korupcii? No, poprvé, musíme si uvedomiť, že motivácia jednotlivca v korupčnom systéme je výrazne iná než motivácia jednotlivca proste v tej individuálnej náhodnej korupcii. Už nejde len o hrabivosť alebo skazenosť toho človeka. Ten človek v rámci korupčného systému je vystavený tlaku toho okolia, v ktorom sa nachádza. Ano, má strach proste nezapojiť sa do ďalších korupčných transakcií, pretože by mohli prísť negatívne sankcie. Ano, jak sa hovorí, z rozbehnutého vlaku sa ťažko vystupuje, pretože komplici tlačia na to, aby ďalej fungoval v tom systému, aby preukazoval svoju oddanosť, lojalitu proste voči tým priateľom a tým členom tohoto skorumpovaného systému. A na druhej strane človek v rámci korupčného systému, ktorý sa zapojil do korupčného systému, má pocit relatívneho bezpečia, pretože tí jeho komplici, tá jeho sieť skorumpovaných ľudí je rozprostretá po celej šírke inštitucionálneho systému spoločnosti. Majú ľudí v polícii, majú ľudí na súdoch, majú ľudí v exekutíve, majú svojich ľudí všade. Ano, môže sa spoľahnúť, že keď bude odhalený, tak nebude stíhaný. A keď bude stíhaný, nebude odsúdený. A keď bude odsúdený, tak len na smiešný trest. Ano, proste je to vlastne relatívne bezpečný podnik pracovať v korupčnom systému. Na druhej strane je jasné, že toto bezpečie, tá istota toho zisku z toho korupčného podniku je vykúpená práve tým, že človek musí, ano, je vykúpená tým tlakom k tomu, aby sa zúčastňoval tých korupčných transakcií. To znamená, má vysokú motiváciu, má vyššiu motiváciu ako ten, ktorý sa zúčastňuje len tej individuálnej, náhodnej korupcie. Môžeme si predstaviť situáciu, proste vysoko motivovaný človek dokáže prekonávať vysoké prekážky, aby dosiahol svojho cieľa. Treba príklad, sú dva štáty, ako napríklad Mexiko a USA. Jeden štát je veľmi zaostalý a druhý je vyspelý. A neustále z toho zaostalého štátu prúdia prisťahovalci do toho vyspelého štátu, pretože ten systém ich k tomu nutí. Oni, aby prežili, tak prekonávajú neuveriteľné prekážky. Američania proste investujú strašne moc peňazí do toho, aby jaksi zabránili tej emigrácii cez tú hranicu, ale nedarí sa im to. Neustále proste tí prisťahovalci prúdia, pretože ich motivácia je veľmi vysoká, tak dokážu prekonávať
tí prekážky, ktoré im tí Američania do cesty kladú. Niekoľkokrát sa pokúsia, aj keď ich odália a vrátia, znovu idú, pretože sú proste tlačení tým systémom do toho, aby sa tam dostali. Takže toto je dôležité vedieť, keď chceme bojovať proti korupcii, že v prípade systémovej korupcie bojujeme proti sieti ľudí vysoko motivovaných, aby prekonávali prekážky, ktoré im protikorupčný boj kladie do cesty. Keď by sme chceli vlastne zistiť, jakú korupciu máme v Česku alebo na Slovensku, tak je k dispozícii jakási sada indikátorov, podľa ktorých môžeme zistiť, jestli tá systémová korupcia tu existuje alebo neexistuje. Dá sa povedať, že v podstate aj Česko, aj Slovensko naplňujú všetky tieto indikátory. Nebudem o nich hovoriť jednotlivo. V podstate ide o to, že korupčníci v systémovej korupcii nie sú odhalovaní, nie sú postihovaní, nie sú stíhaní, nie sú odsudzovaní. Ano? Naopak, korupčníci sú odmeňovaní. A tí, ktorí proti ním bojujú, tzv. Whistleblowers, alebo tí, ktorí jaksi odhalujú tú korupciu, sú postihovaní. No proste to je akoby niečo prevrátené na ruby, na hlavu je to všetko postavené. Ano? Korupčníci vytvárajú paralelné centrá mocenskej štruktúry. Proste formálna moc je nahradzovaná neformálnymi mocenskými centrami, ktoré pôsobia z pozadia. Príkladov máme dosť, áno. Organizácie, inštitúcie verejnej správy vlastne v rámci systémovej korupcie strácajú svoje poslanie, svoj pôvodný zmysel k bytiu, áno, kvôli čomu boli založené, ale naopak slúžia len na vyberanie, predovšetkým na vyberanie úplatkov. Áno. Stávajú sa jakými si súkromnými agentúrami pre tých ľudí, ktorí tam proste v nich pracujú. Ano. Dochádza k tomu, čo nazývam normatívna konverzia, že vlastne oficiálne normy, ktoré vlastne určujú, čo je správne a čo je nesprávne, platia len na oko, ale neformálne normy tie platia v skutočnosti, i keď sa k ním na verejnosti nikto nehlási. Ano. Neformálne normy sú silnejšie než písané zákony, pretože ak porušíte zákon, oficiálny zákon, tak je veľká pravdepodobnosť, že vôbec nebudete potrestaní. Áno, korupčný systém vás prikrie, ale keď porušíte pravidlá korupčného lovu, beda vám. Budete stíhaní veľmi rýchlo, budete vystavení negatívnym sankciám. Áno. Naviac, v systémovej korupcii sa stretávame so zvláštnym javom. Systémová korupcia okolo seba šíri jakúsi korupčnú náladu, korupčnú klímu. Korupčná klíma znamená, že vlastne všetci sú presvedčení, že bez korupcie to nejde. Respektíve väčšina ľudí je presvedčených. Máme prípady, že ľudia dávajú, masové prípady, ľudia dávajú úplatky aj tam, kde netreba. Ano? Proste vnucujú úplatky, pretože si myslia, že to treba. A priznávajú sa potom, že keby nedali úplatok, stejne by ako dosiahli svoje. Ale dávajú to už ako si zo slušnosti sa dávajú úplatky. Pretože všetko je to proste prevrátené na ruby. Áno, tak proste je tu normatívna konverzia. Korupcia sa považuje za všade prítomná, korupčné normy za všade platné a preto proste všetci poslúchajú ten korupčný systém. Je tu ešte jeden indikátor, ktorý by sme mohli vziať a ktorý je trošku jaksi kvantitatívnejší, nech máme aj trošku údajov pre potešenie, si môžeme pozrieť. Takže to sú údaje za Českú republiku a tie čísla znamenajú percentá za jednotlivé roky. Toto je rok 89 pred Nežnou revolúciou. A to potom ako už po roku 2003. Vidíte, že
tí úplatky za toho socializmu boli skutočne masívnou záležitosťou a ešte sme ďaleko za nimi, aj keď uvedomte si, že 20% z českej populácie, dospelej českej populácie, je viac než milión ľudí. Viac než milión ľudí dá ročne aspoň jedenkrát úplatok. Niektorí dávajú dvakrát aj trikrát. Áno? Máme dočinenia s viac než miliónom korupčných transakcií, čo znamená, že takýto masový nápad tej individuálnej korupcie nie je možný, keby vlastne za tým nestála nejaká štruktúra, ktorá tú korupciu podporuje. Keby tu nebolo to nebola tá korupčná klíma, nebola systémová korupcia, tento fenomén nie je možný. Áno? Samozrejme, dá sa tá systémová korupcia nahliadať aj vlastne cez fungovanie tých štátnych inštitúcií. Vlastne je to zase jaksi vplyv tej korupčnej klímy, kde ľudia si myslia, že bez korupcie to nepôjde. Áno? Vidíte, že bez úplatku štátny aparát nefunguje. To si v podstate v poslednej dobe myslí skoro polovica Čechov. Áno? A skoro dve tretiny si myslia, že tie verejné zakázky nie je možné dostať bez úplatku. No a keby sme išli ešte do hĺbky, tak zistíte, že z podnikateľov, ktorí sa zúčastnili toho výskumu, si to myslí 80%. Áno? Podnikatelia sú na tom ešte ako horšie. Prosím. Chcete sa niečo spýtať? Môžete sa kľudne pýtať. Na tých predchádzacích grafoch ste mali 89. 54% ľudí, čo dali úplatok, a na tých ďalších grafoch, a mal to klesajúci trend, a na tých ďalších grafoch v podstate je ten trend stúpajúci smerom do budúcnosti, čiže nejak mi to nesedí. Nesedí v podstate to, že v 89. Ani tuto nekletá. Neklesá. Tuto rapidne kleslo po 89. Áno. Viete prečo? No pretože nastúpil trh. Nemuseli ste dávať úplatky za to, že si chcete kúpiť televízor, chladničku, banány, čokoľvek. Áno. Za socializmu sa to proste bez toho neobyšlo. Potom prišiel zlom a postupne jaksi stúpajúci trend. Čo zodpovedá aj tomuto presne. Áno. Stúpajúci trend. 37, 43, 48. To ide hore, to je proste úplne v súlade. Ešte, aby ste si nemysleli, že Slovensko na tom je lepšie. Je tu pár údajov aj pre zrovnanie, porovnanie. Aha. No, zdá sa, že na Slovensku je to ešte horšie. Áno, bez úplatku, bez štátnym aparátom nič nefunguje. Slováci 57% v roku 2006, Češi 40%. Áno, to presvedčenie o tom, že tá korupcia je tak silná, že bez nej nič nefunguje a nejde, je na Slovensku ešte silnejšie. No čím sa to vysvetľuje? To sa vysvetľuje jednoducho existenciou alebo prítomnosťou systémovej korupcie. Keď tá korupcia skutočne funguje, tak ľudia si myslia, že funguje. Áno, je to proste spätná väzba. Ale keby ste korupciou nič nedosiahli, tak je to prax a zároveň je to aj kultúra. Ale je to prax, ktorá vás presvedčuje o tom, že korupcia funguje. Ano? Keď dáte úplatok, dosiahnete svojho. Keď nedáte úplatok, nedosiahnete. To je skúsenosť praktická. A tá prechádza do kultúry, samozrejme. Potom už všetci vedia, že treba dávať úplatky, tak dávajú. Môžeme sa teda pýtať, jestli systémová korupcia je skutočne všemocná. Jestli vlastne nejde proti nej ani bojovať, keď je tak silná a vlastne tak poistená, zabezpečená, všetci to majú jaksi tak pokryté, sú tie siete tak ako dobre fungujú. Naši politici nám hovoria, bohužiaľ, korupcia je jav, ktorý nie je možné úplne vykoreniť. Buďme šťastní za to, že sa nám podarí aspoň trošku
tú korupciu znížiť alebo obmedziť. Ano? Na druhej strane, keď sa rozhľadnete po svete, tak zistíte, že systémovú korupciu vykoreniť je možné. Áno, možné je. Príklad Švédsko, škandinávské krajiny, Anglicko, Dánsko, Nemecko. Systémová korupcia tam neexistuje, ale bola tam. Bola tam, ako evidentne, preukázateľne tam bola. Áno, treba Švédsko, úrady sa kupovali, predávali. Vlastne nikto nečakal, že keď kúpite úrad, že ho budete vykonávať. Akurát, že budete mať z neho prospech. Áno. Táto prax bola veľmi rozšírená. A dnes vlastne je to úplne inak. Škandinávské krajiny sú najmenej korupčné. Áno. Viete, porovnáte našich 20%, čo dávajú úplatky, vo Švédsku je to 0,7%. 0,7, necelé 1%. Jak je to možné? Zas môžeme sa pýtať, prečo pre Boha naši politici a zodpovední činitelia nenásledujú príklad Švédska a týchto krajín? Ono totiž to, je to záležitosť politiky, ale nie úplne. Ono to sa zdá, že keď budeme mať dostatok čestných politikov, že vlastne oni môžu tú korupciu vlastne vykoreniť, zničiť. Stačí sa len rozhodnúť, mať dobrú vôľu a korupcia zmizne. Obvykle sa systémová korupcia skúma alebo vôbec prezentuje a vyučuje z takých dvoch základných pohľadov. Jeden pohľad tvrdí, že vlastne nemajú to v rukách politici, ale majú to v rukách naši oligarchovia, kmotri a takí všelijakí biznismeni, Češi im hovoria podnikatelé se státním větrem v zádech. Ano, takí, ktorí vlastne obchodujú so štátom velice výhodne. Ano, že vlastne je to zajatie politiky biznismenmi. Ano, že vlastne politici sú vydieraní rôznymi podnikateľmi, ktorí v skutočnosti vlastne z pozadia ťahajú za nitky. V Čechách sa rozšíril ten pojem kmotri. Áno, to sú kmotri, kmotríčci a tak sa im rôzne hovorí podľa toho, jestli je veľký kmotor alebo malý kmotor. Na druhej strane druhý koncept, takzvaný business capture, zajatie biznisu, ano, zajatie podnikania, hovorí, že to majú v rukách politici, že to riadia politici. To je to, čo som hovoril, že proste politici by sa mohli rozhodnúť, že konečne skoncujeme s tou korupciou, stačí mať dobrú vôľu. No, v tomto prípade vlastne akoby politici vydierajú tých podnikateľov za to, aby mohli obchodovať so štátom, aby mohli mať verejné zakázky, musia platiť. Čo je dosť ako rozšíreným zvykom v Čechách a zrejme aj na Slovensku. Ano, vlastne keď chcete štátnu zakázku, jak tam bolo, alebo verejnú zakázku, jak to ukazovali tie čísla, musíte zaplatiť. Musíte proste dať úplatok. A ten úplatok, z toho úplatku potom ide diel tomu politikovi, diel tej strane, diel inému politikovi, tomu úradníkovi. Proste úplatky sa proste vyberajú tak, že vlastne sú tzv. Kasírtašky, ktorí to proste kasírujú a podľa dohovorených pravidel to tie peniaze potom rozdeľujú. Tak, kde sú vlastne teda korene tej systémovej korupcie? Je to možné, že niekto ovládá tú korupciu, že niekto môže riadiť a môže s ňou nejakým spôsobom manipulovať? Jestli sa jedná o systémovú korupciu, a jak už som spomínal, ze systémovej korupcie nie je možné len tak vystúpiť. Aj tí politici, aj tí podnikatelia sú vlastne súčasťou jakéhosi korupčného komplotu,
korupčnej komplicity, z ktorej nie je možné len tak uniknúť bez nejakých sankcií. Z toho rozbehnutého vlaku nemôže vystúpiť každý, jak sa mu zachce. Ano? Nikto vlastne ten korupčný systém nemá pod kontrolou. Nikto ho neriadi. Ano? To je na tom najzaujímavejšie, že nemá hlavu. Jednu hlavu, ktorú keby ste zotli, tak ten systém sa zosype. Tak to nefunguje. Proste tak vlastne jednoduché to nie je. Je to proste záležitosť, ktorá nie je v moci nejakého jednotlivca alebo malej skupiny ľudí, aby tento problém jaksi vyriešila. Proste tí korene tej systémovej korupcie sú v nejakej tej nadštandardnej silnej motivácii, prečo vlastne dochádza k tej korupcii. Kde je ten hnací motor, to dynamo tej korupcie? My sme povedali, že nie je to len hrabivosť, ano? Že ten systém sám na svoju obsluhu potrebuje tie korupčné peniaze. Ano? Keď systémovú korupciu analyzovali v Taliansku, sú pred nami vpredu v tom, že majú hodne korupčných káuz pred súdom. Je hodne spisov, ktoré sa dajú študovať. Ano? A z tých spisov vlastne vyťahli taký základný vzorec, prečo tá systémová korupcia vznikla. Ano? Nie len u nás, ale proste v tom Taliansku aj na západe sú štáty, ktoré sú postihnuté systémovou korupciou. A prišli na to, že vlastne tí snahy podnikateľov vlastne korumpovať politikov alebo ich ovládať tak ďalej, sú konštantné. Tam, kde sa to zmenilo, tak to je politika. V politike došlo k zmenám. Ano? Vlastne po druhej svetovej vojne vlastne dochádza k tomu, že tie veľké masové strany začínajú strácať členstvo. Ano? Začína byť jasné, že nemôžu žiť z členských príspevkov. Ano? Proste tých členov je menej a menej a nie sú schopné jako saturovať potreby tej strany, pretože tie potreby strany raketovo vyleteli, keď sa nabehlo nás tzv. Systém marketingovej politiky. Ano? Proste spektakulárne volebné kampane, zapojovanie médií, zapojovanie expertov, ktorí vám ste radia, jak máte ste pôsobiť na verejnosť, musíte mať k tomu výskumy vašeho imidžu, podprahových túžob voličov a tak. Proste naraz to, proste z toho vznikol taký si priemysel, ktorý je veľmi drahý. On vyrába tých celebrity politické, ale veľmi spotrebováva. Tá výroba tých retušovaných obrazov politikov ako niečo stojí. A stojí stále viac. Ano, pretože kto chce sa udržať u moci, musí mať peniaze na politický marketing. A kto má politický marketing, ten má väčšie šance na to, aby vyhral. Ano, alebo aby sa udržal v tej vysokej politike. Čo sa nestalo, politické strany tento problém začali riešiť tým, pretože nemali peniaze na ten marketing, začali to riešiť tým, že sa vlastne prisali k štátu. Začali tie peniaze získavať od štátu. Ano? Začali ho získavať nielen cez korupčné kanály, ale začali ho získavať aj cez hlasy voličov. Dnes v podstate naprostá väčšina tých politických systémov a systémov financovania strán počíta so štátnymi peniazmi za voličské hlasy. Ano? Vy získate vo voľbách určité hlasy a za to získate peniaze zo štátnej pokladne. Proste sa tomu hovorí, že na prevádzku politickej strany. Ano? V podstate vznikol taký akýsi mechanizmus, keď vlastne tých peňazí na ten politický marketing má každá strana málo a aby mala komparatívnu výhodu,
tak, jestli je to strana pri moci, no tak bere ty peniaze z tých korupčných transakcií, z tých korupčných kanálov, aby mala navrch nad svojimi konkurentmi. V podstate vlastne dnes politické strany nemôžu dovoliť žiť len z tých štátnych peňazí a zo sponzorských príspevkov, pretože by boli preválcované, by boli zlikvidované. Ano? No, to proste nie je možné ufinancovať týmto spôsobom, pretože konkurenti by ich zničili. Takže sú vlastne akejsi pasci. Ano? Dostali sa do pasci. Musia. Sú silno motivovaní k tomu, aby čerpali z tých korupčných zdrojov. Proste tu je ten koren tej systémovej korupcie. Tu je ten generátor. Tu vlastne, moment, tu je potreba zacieliť našu pozornosť, keď chceme bojovať proti korupcii. Tu proste vzniká tá potreba tých korupčných peňazí, ano? Úspešný v politike je ten, kto má viac zdrojov, ano? Máte pravdu v tom, že keď akákoľvek analýza nákladov na volebnú kampaň ukáže, že tie náklady sú 2 až 3 krát vyššie, než sú priznané náklady. Že v skutočnosti proste musia byť tie peniaze čerpané od niekiaľ inakiaľ. Proste nemohli byť proste získané legálnou cestou. Každopádne systémová korupcia, do ktorej sú zapojení podnikatelia, úradníci, politici a zároveň aj médiá, ale toto je tá svätá trojica, taksi politici, úradníci, by nemohla bez politikov fungovať, pretože politici ovládajú toky štátnych peňazí, ovládajú proste tí štátne zakázky, ano, proste tí peniaze cez tie ministerstvá tečú do tých rezortov a sú ovládané z vrchu politickými predstaviteľmi, áno? Ja som s tým chcel trochu polemizovať, áno, lebo vy ste to nastavili všetko teraz do takého nejakého svetla, že podstatou systémovej korupcie je to, že politické strany potrebujú peniaze na svoju kampaň. To je generátor systémovej korupcie, áno. Ja mám pocit, že tie peniaze na tú kampaň sú na Slovensku, aspoň mi to tak príde vedľajšie. Ako je síce jasné, že Hlas zohnal nejakých 100 alebo 200 miliónov vlastnou hlavou, ale na Slovensku, ale nezdá sa mi, že by ten tok peňazí bol nasmerovaný z väčšej časti do politických strán. Tam to ide podľa mňa len okrajovo. V podstate tam sa na tom oveľa viacej nabaluje ten súkromný sektor. Oveľa viacej, mi to príde. To je taktiež nič proti ničomu. To je v podstate v harmónii, pretože keby súkromný sektor z toho nič nemal, tak by sa do toho nepúšťal. Ano? Nicmene, politici sú na tom jaksi existenčne závislí. Ano? Súkromný sektor, máme súkromný sektor, ktorý so štátom neobchoduje. Ano? No to sú tí, ktorí vyvážajú zahraničí, proste žijú z exportu. Neobchodujú so štátom, majú od štátu pokoj. Ano? Na druhej strane je časť ekonomiky, ktorá proste obchoduje so štátom a žije z toho. Ano? A samozrejme, súkromné podnikanie chce mať zisk. Je evidentné, že ten zisk, ktorý majú z korupčných transakcií, si rozdelia medzi sebou. Jakým dielom, kto z neho dostáva viac a kedy? Podľa toho, jestli ste v zajatí štátu, alebo jestli ste v zajatí biznisu, jestli fungujete v tomto. Ale každopádne, je to tá korupčná symbióza elit. Áno? Administratívnej, politickej a ekonomickej elity. To proste takto funguje. Kľúčovú rolu hrajú politici práve preto, že ovládajú tie toky tých peňazí. Buď oni vydierajú biznismenom, aby im tie peniaze z tých korupčných transakcií prihrávali, alebo oni sú vydieraní podnikateľmi, aby dostávali nejaké peniaze bokom na svoje živobytie. A to je, koľko komu ide,
To ja neviem. Ako, niekedy ide viac tým, niekedy tým. To, ale to je v podstate... Ako... Aký dôvod má napríklad byť, skorumpovaný človek, ktorý nie je priamo volený, ktorý si nerobí kampaň? Napríklad generálny prokurátor, napríklad predseda Najvyššieho súdu. To sú, len facilitátori. Ty len hrajú s tými. To sú len figurky. Ja hovorím o politikoch a politických stranách. Prokurátor nie je politik. Ano, to je skutočne ako súčasť toho systému. Podstatné z toho vyplýva to, že politika sa ocitla v korupčnej pasci. Nie je možné vlastne sa s nej dostať vlastnými silami. Vlastne oni sa s nej nedokážu, pretože keby sa chceli z tej pasce ako dostať, tak sa sami seba zničia. Ako v Čechách hovoria, kapsi si nevypustí rybník, také príslovie je. Ale je to fakt, ako oni nemôžu proste prestať s korupciou, pretože dojde k ich sebazničeniu. Tým pádom vlastne je to korupčná pasť a protikorupčná politika musí vlastne nie apelovať na politikov, aby sa zničili, ale musí im podať jakúsi pomocnú roku a vyťahnuť ich z tej pasce. To je proste jednoznačný záver. To znamená, jestli chceme účinnú protikorupčnú politiku, musíme politikov zbaviť tejto korupčnej závislosti. Inak nikdy vlastne nedôjde k tomu, že sa systémovej korupcie zbavíme. No a teraz trošku o protikorupčnom boji, ktorý reálne existuje aj na Slovensku, aj v Čechách. Čo vlastne robia naši protikorupční bojovníci? Jak sa chovajú, jak rešpektujú to pravidlo, že vlastne je treba proste vyťahnuť tých politikov z korupčnej pasti a zbaviť ich tej závislosti na korupčných peniazoch. Namiesto toho vlastne sme svedkami uplatňovania akejsi stratégie, to nie je spisovné slovo šrob na Slovensku, ale každý tomu rozumie. Stratégia uťahovania šrobov, ano, vlastne obmedzovania korupcie pomocou drobných legislatívnych krokov. Ano, sprísňovaním zákonov, chovania politikov a úradníkov dosiahneme toho, že vlastne ten priestor pre korupciu sa zúži. Toto je oficiálna stratégia, ktorá sa nám ponúka, ktorá proste jaksi zaplnila celý verejný priestor. Výsledkom tejto stratégie je to, že systémová korupcia kvitne ďalej. No, ešte ani v jednej krajine na svete, kde bola systémová korupcia, nedošlo k tomu, že by prostredníctvom tejto stratégie bola systémová korupcia čo i len obmedzená. Tá stratégia nie je úspešná. Dokonca tí, ktorí túto stratégiu presadzujú, vedia o tom. A napriek tomu to robia. Predstavte si, prednedávnom bol v Čechách prijatý zákon, ktorý ruší anonymné akcie. Áno? Za tento zákon bojovali neziskové organizácie dlhé roky. Deň na to, čo bol prijatý, predstaviteľ Transparency International na tlačovej konferencii prehlásil. Je dobré, že máme ten zákon, ale my vieme, že korupčníci ho ľahko budú obchádzať. To je proste absurdnosť. Ano, táto stratégia nás vedie k absurdným situáciám. Absurdná situácia je umocnená tým, že vlastne táto stratégia vyprodukovala celý protikorupčný priemysel. Ano, máme x súkromných a neziskových organizácií, ktoré sa zaoberajú bojom proti korupcii, za čo inkasujú nemalé peniaze. Neziskové organizácie, v nich sú ľudia, ktorí sú tam na plný úväzok, aby bojovali proti korupcii. Vytvárajú sa mapy korupčných rizík, protikorupčné koncepcie, stratégie, protikorupčné etické kódexy, certifikáty protikorupčné sa vydávajú, školenia sa robia. To všetko proste žere ohromné množstvo peňazí. A výsledok je nula. Áno?
Proste, boj proti korupcii sa stal biznis ako ktorýkoľvek iný. Proste to samé v prípade tej marketingovej politiky. Marketingová politika je taktiež biznis ako ktorý iný, ako ktorýkoľvek iný. Politické strany sa menia v podnikateľské subjekty, vo firmy, ktoré proste podnikajú na politickom trhu. Ano? A máme tu ako doplnok, máme tu protikorupčný priemysel, ktorý taktiež ako odčerpáva z tých štátnych peňazí hodne, ano? Hodný kus si ukrajuje. Prečo vlastne to sprísňovanie, prečo tá stratégia uťahovania šrobov nie je úspešná? No pretože tí zákony robia tí korupčníci, áno, to sú... Je to tak, ako keby ste od skorumpovaného štátu požadovali, aby bojoval proti korupcii. A to sa skutočne deje. Tak toto je. My čakáme, že štát bude bojovať proti korupcii a zároveň vieme, že je skorumpovaný. Takže je to zase paradox a je jasné, že korupčníci v rámci systémovej korupcie obsadzujú tie najvyššie posty. V tých najvyšších postoch proste skrátka nedovolia prijať taký zákon, ktorý by ich reálne poškodzoval. A keď sa nejaký taký zákon príjme, tak už dopredu sa vie, jak sa bude obchádzať. To je... Proste, príjmajú sa zákony protikorupčné, ktoré ako majú obmedzovať korupciu a dopredu už sa vie, nie že ak sa budú obchádzať, ale jak poslúžia ako korupčné kanály. Ano, kedy si sa prijal protikorupčný zákon v Čechách, takzvané losovanie, ano, vyberanie tých realizátorov verejných zakázok losom. Ano, to bude krásne, ako že už korupcia nebude možná, tak sa bude losovať a hotovo. Ano. No proste z losovačiek sa stal taký korupčný kanál, že to museli zrušiť. Áno, proste to losovanie sa dá tak ľahko zmanipulovať, že vlastne zákon, ktorý bol prijatý proti korupcii, slúžil ako velice dobrý kanál pre korupčné transakcie. Tak to proste súčasný protikorupčný boj vedie takýmto absurditám. Táto situácia viedla k tomu, že spoločnosť sa skutočne naštvala. Ľudia už toho mali dosť. Ano. Pokúsili sa v minulých voľbách v Čechách vlastne vymeniť politickú garnitúru. Pretože vedelo sa, že vlastne, nie je možné v rámci tých starých politických strán a s tými starými politikmi vlastne dosiahnuť nejakej zmeny, tak prostredníctvom toho kružkovania kandidátov, dávaním tých preferenčných hlasov, tým kandidátom, ktorí boli na spodu kandidátky, proste, aby sa dostali na vrch. Takže v Českom parlamente sa vymenila skoro polovica, možná aj viac poslancov v parlamente a vznikla nová politická strana, Veci verejné, už vidím úsmej, ktorá sa vďaka tomu dostala do parlamentu, pretože sľubovala boj proti korupcii. Ano? Následne sa stalo to, že táto strana bola odhalená ako silne marketingová strana, ktorá išla do politiky len preto, aby zarobila peniaze a vlastne sa dopustila ešte väčšej korupcie než tie staré strany. Takže ukázalo sa, že tá snaha tej verejnosti urobiť niečo i navzdory tej proste bezzubej protikorupčnej politike vyšla tiež na zmar. Vlastne akoby zavládla taká nálada, Havel ju pomenoval blbá nálada v Čechách, že vlastne nie je alternatívy, nie je to svetlo na konci tunelu. Proste nikto tam nedovidí a vlastne ani nevieme, jestli ten tunel vedie správnym smerom. Ľudia sú čoraz viac naštvaní. Dochádza k tomu, že vlastne stúpa podiel ľudí spoločnosti, ktorí žiadajú radikálnu zmenu. Radikálnu zmenu v tom slova zmysle, že nechcú demokraciu, že chcú silného vodcu, ktorý zariadí poriadok, ano? Ktorý vlastne ľudí ochrání pred skorumpovanými elitami.
To chcú. Nás, ten podiel ľudí neustále stúpa. Na druhej strane ľudia nebojujú proti korupcii sami. Nie sú ochotní vstupovať do proste tých každodenných káuz. Keď sa stane český človek svedkom nejakej korupčnej transakcie, ani ho nenapadne, aby to išiel nahlásiť. Ani ho nenapadne, aby išiel svedčiť k súdu. Áno, pretože neverí policii, neverí súdu. Áno. To proste korupčná klíma pracuje. Áno, proste každý verí, že tá korupcia funguje a nie je úniku z toho. Proste je tu proste taká beznadej. Áno, je tu proste ten pasívny radikalizmus hľadá niekoho, kto by ho proste nejakým spôsobom kanalizoval, čož môže byť osvietený demokrát, osvietený vodca, ale môže to byť aj proste nejaký diktátor. No, proste sme v situácii, kedy nevieme, kam tá spoločnosť, ktorou cestou sa môže vybrať. No, je to skutočne nebezpečná situácia. Vráťme sa ovšem k tomu Švédsku. Prečo by sme sa nepoučili z toho Švédska? Jak je možné, že v tom Švédsku sa to podarilo rozbiť tú systémovú korupciu? Švédsky autor Bo Rothstein napísal článok, v ktorom vlastne odhaluje, jakým spôsobom sa to tým Švédom podarilo. Ano. Tvrdí, že nie protikorupčné zákony porazili korupciu, ale inštitucionálne zmeny a reformy. Ano. A tie reformy a tie zmeny musia byť vedené jedným úderom. On to nazval Big Bang stratégia, stratégia veľkého tresku. Ano. Vlastne sústredená veľká akcia na reformu inštitúcií viedla k tomu, že vlastne tá systémová korupcia sa zosypala. Ďalší expert Svetovej banky Daniel Kaufmann nedávno prehlásil, korupciu nie je možné poraziť bojom proti korupcii. Keď budeme príjmať ďalšie a ďalšie protikorupčné zákony, nič sa nezmení. Áno, je treba úplne zmeniť pohľad. Jako toto nie je cesta. To nevedie jako k tomu svetlu na konci tunelu. Nemáme bojovať proti jednotlivým prejavom korupcie, ale proti celému systému. Proste snažiť sa vyviesť ten systém pomocou reforiem z rovnováhy a doviesť ho vlastne k jakejsi sebadeštrukcii. Proste to je jako základ. Ano. Nájsť slabiny systému. Ano. Individuálna korupcia je v podstate nezničiteľná, lebo je náhodná. Náhode nedokáže nikto zabrániť. Ale systém má slabiny. Teda paradoxne, systémová korupcia je slabšia než tá individuálna. Kde máme zavádzať teda tie inštitucionálne reformy? Pretože nemôžeme zavádzať tam, kde ich zaviedli Švédi pred 150 rokmi. Áno, to proste nejde. Áno. Kde je ten slabý článok toho korupčného systému? Kde vlastne sa snažiť zaviesť tú inštitucionálnu reformu? Vlastne, keď sa podívame na tú svetú trojicu, tú tej korupčnej symbiózy politikov, biznismenov a úradníkov, tak v podstate biznismenom a úradníkom stačí dodržovať pravidlá korupčného lovu, áno, dodržovať tie pravidlá korupčného systému a môžu si kľudne žiť ďalej. Ano? Nič ich nedokáže vyviesť z rovnováhy. Ale politici, tí nie sú závislí len na svojich komplicoch. Ano? Nie sú závislí len na dodržovaní pravidiel korupčného lovu. Sú závislí na voličoch. Tam je ich slabé miesto. To je ten najslabší článok celého korupčného systému. Politici musia aspoň predstierať nejakú reputáciu, aby boli zvolení, aby získali dôveru voličov, aby boli znovu zvolení. Takže jednoznačne je potreba sústrediť sa na politikov a na spôsob,
jak je politika financovaná. Ano, ale nie prinášať nové a nové opatrenia, jak vylepšiť systém financovania politických strán, ale podľa Big Bang stratégie zmeniť celý systém financovania politických strán. Ano, proste rozmetať to, čo tu je, a nastoliť niečo úplne iného. Každý deň vlastne na trhu, na politickom trhu máte nové tváre politikov, nové spôsoby riešenia, nový imidž toho politika, nová stratégia, nové riešenie problémov. Vlastne každý deň prinášajú noviny, televízia, všetky masmédiá, vlastne informácie o politike. Ano, to je ten politický tovar, ktorý sa nám proste neustále hrne na ten politický trh. Ano, proste politici, ktorí predávajú svoje produkty, ako svojich kandidátov, svoje myšlienky, svoje ideje, to môžu robiť denne. Ano. A kto nakupuje? Kto za to platí? No, to sme my. To sme my, pretože členské príspevky, minimálny význam, sponzorské dary sú významným zdrojom, ale jadro financovania politických strán sú peniaze od štátu. V Čechách parlamentné strany priemerne to dosahuje skoro 60%. A to ostatné je rozbité do viacerých zdrojov, ešte sú, tu nie sú zahrnuté pôžičky, ktoré sú stejne potom platené zo štátnych príspevkov. Ano? Takže my sme spotrebitelia politického tovaru a jak ten tovar nakupujeme? Každý deň, ako politici predávajú svoj tovar? Raz za 4 roky. V čase, keď obchodná transakcia môže trvať desatinu sekundy a môže proste putovať z jedného konca sveta na druhý, my máme hlboký stredovek na našom politickom trhu, kedy spotrebitelia politického tovaru si predplácame na 4 roky politický tovar. Urobili by ste toto, keby s nejakým iným, s nejakou inou komoditou, nejakým iným produktom každodennej spotreby? Predplatili by ste si rožky na 4 roky? Predplatili by ste si, ja neviem, čokoľvek, proste, čo spotrebovávate denne, predplatili by ste si to na 4 roky bez ohľadu na to, jak sa bude vyvíjať cena, bez ohľadu na to, jak sa bude vyvíjať kvalita toho tovaru. Keď viete, že zajtra budú rožky suché, tak si ich nekúpite. Keď budú gumové, tiež si ich nekúpite. Ale tu? Proste politici sa dostanú do vlády a okamžite vlastne sa skazia. Ano? Proste skorumpujú sa, vlastne sa skazia. Ano? A my toto skazené zbožie, ten skazený tovar, musíme 4 roky kupovať. 4 roky, áno. Čož je teda marketingová politika nie je len drahá, ale je fatálne nespravodlivá. Áno, je fatálne nespravodlivá, pretože vytvorila obrovskú nerovnováhu na politickom trhu. To nie je nejaká informačná asymetria. Skrátka, politický marketing ďaleko predstihol politický shopping. Ano? Vzniká absolútna nerovnováha medzi nakupovaním a predávaním politických tovarov. Ano? Tu vlastne je niečo neuveriteľné, že vlastne my sa chováme jaksi nezmyselne altruisticky voči našim politikom. Proste, kde sa v nás bere tento altruizmus? Že im toto proste tolerujeme. Že tolerujeme to, že oni nás vlastne oni z nás robia nesvojprávnych spotrebiteľov. Ano? To by na normálnom trhu v podstate toto neexistuje. Na politickom trhu to považujeme všetci za normálne. V podstate to, že to považujeme za normálne a že to v skutočnosti normálne nie je, to je skutočne najstráženejšie tajomstvo politickej scény súčasné. Že to nikto nechce hovoriť. Aj keď sa to zdá triviálne, nikto o tom nechce hovoriť,
Nikto nechce hovoriť o tom, že politické strany nemajú nárok na to, aby boli platené zo štátneho rozpočtu. Áno? Legitimita tohoto nároku neexistuje. Preto, keď chceme skutočne si zraniť systémovú korupciu, povaliť ten systém korupčný, musíme sa zamerať na toto miesto. Ano, musíme vlastne zmeniť radikálne systém financovania politických strán tým, že zrovnoprávnime politického a bežného spotrebiteľa. Aby aj ten politický spotrebiteľ, ten volič, mohol flexibilne reagovať na kvalitu politického tovaru. Áno? Pretože keď máte možnosť reagovať raz za 4 roky, to není flexibilná reakcia. Áno? Proste tam nedochádza k tej spätnej väzbe medzi predávajúcim a kupujúcim. Ani ten, kto predáva, nemá dobrú spätnú väzbu, pretože keď predávate každý deň a ľudia prestávajú kupovať, tak vás niečo napadne, áno? Niekde sa stala chyba, áno? Niekde je chyba v tom tovare, lebo jak to predávam, tak sa snažíte urobiť nápravu. Ale keď 4 roky máte fraj a máte to predplatené, no tak čo by ste sa namáhali? Nepočúvate tých spotrebiteľov, pretože oni nekontrolujú svoje peniaze, vy ich kontrolujete. Proste dnešné zákony nám neumožňujú občanom, voličom, aby sme my kontrolovali svoje vlastné peniaze, ktoré dávame na politiku, ano? Za ktoré kupujeme ten politický tovar. To znamená, že toto je potreba zmeniť. Je potreba vrátiť občanovi, voličovi moc do rúk, v tom slova zmysle, že bude kontrolovať tie peniaze. Myslíte si, že to je nejaká novinka toto? To vôbec nie je novinka. To je úplne ten najstarší systém, na ktorom začala demokracia fungovať. Moderná demokracia. Kedysi, pred druhou svetovou vojnou, boli masové politické strany. Boli platené z členských príspevkov. A keď sa vám strana zdala, ste špatná, alebo ste nejak skorumpovaná, alebo čo, tak ste prestali platiť príspevky a vystúpili ste z tej strany. Zo dňa na deň, áno? Nie po 4 rokoch. Zo dňa na deň. To je to, o čom hovorím, je návrat k pôvodnému stavu. Pretože nie je normálne, že politické strany si odhlasujú, koľko peňazí budú od vás dostávať každý rok, každý mesiac, áno? Oni si proste zdvihnú ruky a povedia, tento rok to bude toľko, alebo toto štvoročné obdobie budeme dostávať toľko od vás. Kde je spravedlivosť? Jak je to možné, že oni si môžu brať naše peniaze len preto, že zdvihnú ruky v parlamente? To je proste veľmi podozrivé a mali by sme s tým niečo robiť. Tak to nie, to skutočne nie je normálne. Takže musíme vrátiť akúsi rovnováhu na politický trh. Zrovnoprávniť predávajúceho s kupujúcim. Ano, aby mali rovnaké šance. Pretože teraz majú šance len predávajúci. Tí kupujúci sú proste vyšachovaní. Ano. Proste sú tie pravidlá nastavené tak, že my sme poškodzovaní. Ano, to je tá nespravodlivosť, o ktorej som hovoril. Takže túto asymetriu medzi politickým marketingom a politickým nakupovaním politického tovaru je treba zrušiť. Pravdepodobne existuje niekoľko ciest, jak sa to dá dosiahnuť. Ja navrhujem politické daňové určenia. Aby volič mohol flexibilne, priebežne meniť proste tú čiastku dane, ktorú proste stejne musí odvádzať na politické strany, aby mohol meniť proste určenie týchto peňazí. Ano? Aby mohol proste reagovať, keď daná politická strana má korupčný škandál, no tak tie peniaze presmeruje niekam inam. Mesačne, štvrťročne, polročne, podľa toho, jak bude chceť.
V dnešnom svete v IT proste toto nie je až taký problém. No? Proste informačné technológie dokážu proste tento systém obslúžiť celku pohodlne. No? Takže politické daňové určenie znamená nie novú daň, ale len tú časť daní, ktorú stejne platíte, aby ste mohli ovládať, aby ste mohli kontrolovať, komu pôjde. Dneska sa už nevrátime k masovým stranám. Dneska už je utopia premýšľať o tom, že znovu budú mať politické strany masové členstvo, ktoré ich bude živiť. Tak to nebude. Jediná cesta je vlastne tých daňových poplatníkov nejak motivovať k tomu, aby a dať im tú možnosť. Dať im tú možnosť, aby proste individuálne riešili to, komu budú tí peniaze dávať. Koho politický tovar budú kupovať, áno? Má to nejaké podmienky. Poprvé, veľmi nepopulárne, muselo by to byť povinné, áno? Muselo by to byť povinné a za druhé, ostatné zdroje financovania by museli byť zakázané. Tým pádom by politické strany boli závislé len na peniazoch od voličov. Len na voličovi by boli závislé. Tým by sa odstrihla tá pupečná šnúra od tých korupčných peňazí. Ano? Už by proste nepotrebovali tie peniaze od tých korupčníkov. Už by dostávali peniaze za to, že sa budú chovať slušne. Ano? Že budú mať dobrú reputáciu. Budú dostávať peniaze za to, že budú mať dobrú reputáciu. To je v podstate reputačný systém, ktorý navrhujem. Ano? Závislosť na voličoch, nezávislosť na korupčníkoch. To je celý. Proste tých peňazí, ovšem, musíme im dávať hodne. Tam to bude trošku dražšie. Ano? Musíme im dávať toľko peňazí, že by sa im neoplatilo byť skorumpovaný. Ano? Že by mali strach, že prídu o tie peniaze, o tie veľké peniaze, ktoré dostávajú od nás. Ja tam vidím len taký malý zádrhel, aby ma zaujímalo, že čo na to poviete. Média, v tomto prípade, hlavne tu u nás na Slovensku a celkovo malé štáty, v tomto prípade, veľmi sa mi páči tá myšlienka, len vidím, riešenie politickej strany by bolo také, že podplatí média a tým pádom vytvára dobrý obraz o sebe same a dostáva tým pádom tie peniaze. No a dalo by sa teda tá cesta veľmi ľahko nájsť týmto smerom, niečo potom s týmto? Média dneska sú tiež skorumpované, sú zapojené do toho korupčného systému. A samozrejme, na to vám odpoviem len takto. Média určite vytvárajú nejaký obraz, ale vaša praktická skúsenosť môže byť rozpore s týmto obrazom. Politika je proste záležitosť na proste to dlhodobý, proste beh na dlhú trať. Ano? Keď vy budete mať možnosť každý mesiac, každý proste štvrt rok, proste nejaké krátke časové obdobie, budete mať možnosť tie svoje peniaze presmerovať tam, kam chcete. Spálite sa raz, áno, média vytvoria skutočne vynikajúci obraz nejakej politickej strany. No tak jej dáte tie peniaze. Budete ich dávať, ale sklamete sa v nej. Pretože prakticky zistíte, že nerobí tú politiku takú, ako proste prezentovala média. Spálite sa raz, možno sa spálite dvakrát, niekto aj trikrát. Ale potom môžete svoju chybu napraviť. Dneska musíte čakať 4 roky, aby ste chybu napravovali a už zabudnete, kto jakú chybu kedy urobil. Ano? Takže skutočne spätná väzba, môžete sa učiť na vlastných chybách. Dneska to nemôžete. Ja uznávam, že populizmus tam bude hrať svoju rolu, ale podívejte sa, dneska všetci ako intelektuáli hovoria o tom, že máme nedospelých voličov, ktorí nie sú schopní pochopiť, o čo vlastne ide, sadnú na lep médiám a tak ďalej. Ale dneska im ani nikto nedovolí, aby dospeli. Dneska nemôžu dospieť, pretože to majú vlastne zakázané. Nemôžu na vlastných chybách sa naučiť, jak vlastne veci vypadajú, jak to vlastne chodí. Môžu nadávať, to je celé, potom nemusia ísť k voľbám, trebárs.
takú rovnosť, ten systém také asignácie, že je naozaj zaujímavá myšlienka. V tomto ponímaní bolo naozaj zvláštny, pretože by sa týkalo naozaj len výdelečne činných občanov, to znamená, že nekýka sa napríklad dôchodcov, ale nejaká strana. Tento systém nie, ale nie je vylúčené, aby oni podporovali svoje politické strany. Oni neplatia dane, ale môžu dávať svoje individuálne príspevky. To proste im nikto nemôže zakázať. To je ich právo. Ako keď budú chcieť podporovať nejakú politickú stranu, tak môžu. Vy ste spomenuli pred chvíľou, že akýkoľvek iný spôsob financovania by bol zakázaný. Že by bol len straník. Čiže teraz hovoríte, ale že keby tí dôchodcovia alebo tí produktívni chceli podporiť tú stranu, by ju podporili, takže vlastne to sa neguje. To by... Mal som na mysli systém. Individuálne financovanie by nebolo zakázané a výška daru by... Proste ide len o to, aby proste došlo k tomu individuálnemu financovaniu. Nie, aby to nebol nejaký iný systém, ktorý by dovoloval vlastne jakousi unikovú cestu. Tak, ja si s vašim láskavým dovolením som si sem sadol, aby som trochu moderoval diskusiu, ale myslím si, že sme všetci úplne nadšení týmto, lebo tá záverečná otázka bola veľmi trefná a je to niečo, čo aj ja som chcel sa spýtať, že akú rolu v tomto celom vyhrali médiá, pretože médiá podľa názoru asi nás všetkých hrajú obrovskú rolu v politickom systéme na Slovensku. Ale vy ste sa tej otázky tak elegantne zhostili a tak ste nám otvorili oči, že aj najväčší skeptici si myslím, že sa priklonili k tomu, že to vaše riešenie stojí za silnú úvahu. Čo ale my, čo sa zaoberáme stavom súdnictva ako vrcholným orgánom ochrany práv ľudí a politického systému ako takého, tak sa obávame, že práve tým, že súdnictvo na Slovensku je v podstate nefunkčné, tak sa zamýšľame nad tým, že do akej miery by i takto nastavený systém mohol fungovať v situácii, kedy by ho nemal kto vynucovať. A v tom my, čo poznáme politické a spoločenské pomery aj v Čechách, aj na Slovensku, tak vidíme zásadný rozdiel medzi Českou republikou a Slovenskom. Vy si myslíte, že existuje spôsob, ako aj za stavu, ktorý je na Slovensku, niečo zmeniť, lebo my vidíme pohyb v Čechách, ale či vidíme pohyb na Slovensku len tým nesprávnym smerom? No, do detailov tú situácii tu na Slovensku ako nepoznám, ale ja si myslím, že principiálna vec je v tom, že súdy skazili politici. A skazili políciu, a skazili prokuratúru, proste politici sú skutočne to jadro tej korupcie. Ja si myslím, že keď donútime politikov, aby dostávali peniaze za to, že sú slušní, a že to bude mať vplyv aj na to súdnictvo. Konkrétne presne ja to neviem povedať, v jakej situácii sa nachádza slovenské súdnictvo. Počúvam tie správy také veľmi neblahé, ale niekde sa to začať musí. A keď sa začne ozdravovať politika, verím tomu, že tie oblasti, ktoré som spomenul, to súdnictvo, polícia, prokuratúra, postupne začnú tento vzor kopírovať. A vlastne ja nie som úplne proti jednotlivým zákonom, ktoré proste vymáhajú proste korektné chovanie a tak ďalej. Neviem presne, aké mechanizmy sú dnes na Slovensku, ktoré môžu korigovať chovanie sudcov. Celkovo sa domnievam, že keď sudcovia budú pôsobiť v nekorupčnom prostredí,
bolo by dosť divné, keby len oni boli skorumpovaní. Áno, ďakujem. Ale ja som to myslel tak, že ako ste uviedli, že ten vami navrhovaný systém má isté podmienky a tie podmienky v konečnom dôsledku by museli byť vynúcované nejakou štátnou organizáciou a tí, ktorí zabezpečujú to vynúcovanie, v konečnom dôsledku sú súd. Aha, takto ste to mysleli. Tak ja si myslím, že takto, nie, takto to nie je. Že to je samoregulačný systém, ktorý je práve v tom ako výborný, že nezávisí na tých inštitúciách. Vy proste sa dívate, čo robia politici. Buď im dáte tie peniaze, alebo nedáte. A nepotrebujete k tomu nejaký súd, aby za vás rozhodol, komu tie peniaze. Ide tu o slobodu občana. Ide o to, že či ten systém, ktorý je podmienený dodržiavaním určitých pravidel, napríklad to, že do neho netečú peniaze z iných zdrojov, to musí byť zabezpečované niekým, kto to vynucuje. A keby nejaké narušenie toho systému vzniklo, tak vlastne ten samočistiaci efekt by sa dostával o to neskôr. Áno, určite by s tým boli nejaké problémy, ale pretože je to samoregulačný systém, subjekty sa strážia navzájom. Keď dostane nejaká politická strana echo, že do inej politickej strany tečú čierne peniaze, čo sa dostane to echo, to sa všetko prekecňa v tom systéme, tak to proste oznámi verejnosti. A verejnosť bude reagovať. Nepotrebuje na to sudca. Ďakujem, výborný. V krátkosti sa pokúsim naformulovať takú hypotézu a vy mi poviete, že v čom sú jej slabiny, lebo za predpokladu, že toto by sme aplikovali, tak podľa mňa vývoj by bol taký, že na 4 roky zvolíme na 4 roky zvolíme politikov, ktorým budeme potom v nejakých časových úsekoch platiť za ten ich politický produkt. Ale tuto to bude znamenať to, že sa zostaví nejaká parlamentná väčšina, že sa zostaví vláda a tá vláda má aj tak 4 roky na to, aby ak nedostane od voličov ani cent, aby 4 roky podporovala svojich mecenášov, ktorí môžu podporovať aj inú politickú stranu. O ďalšie 4 roky sa iná politická strana nazbiera od v podstate zdaní voličov nejakú zásobu peňazí, ale príde mi to také, že ako náhle sa dostane k moci nejaká iná politická strana, tak ďalšie 4 roky má aj tak vystavený biankošek, pretože má dostatočný počet poslancov, ktorí ju podržia. Čiže bojím sa, že vyriešime nejakým spôsobom, transformujeme financovanie, ale na tie 4 roky ich aj tak nemusíme donútiť, aby nejakým spôsobom plnili záujmy alebo hájili záujmy občanov. Určite toto je ako dosť problematická vec, pretože jak vy ste naznačili, že by sa mohlo stať, že k moci sa dostane strana, ktorá sa ukáže ako skorumpovaná. No. Dobre. Ukáže sa ako skorumpovaná a teraz voliči budú reagovať tým, že je stopnutý peniaze. Ano, ale ona bude mať svojich poslancov v parlamente a tí proste budú nejak hlasovať, aby treba s nejakým spôsobom obišli ten zákon toho financovania tých politických strán. To je problém, to priznávam. Tu proste môže dôjsť problému. Obvykle ovšem tá situácia vypadá takto. Politici nie sú blbci, sú to racionálne uvažujúci ľudia. V skorumpovanom systéme sa budú chovať skorumpovanie, pretože to je racionálne chovanie v korumpovanom systéme. V reputačnom systéme je racionálne chovať sa reputačne. Ano? Sami politici tej samej strany pôjdu proti politikom, ktorí budú brať nejaké čierne peniaze. Budú sa ich chcieť zbaviť za každú cenu, pretože korupčné peniaze zvýhodňujú jedných a druhých nie. Tí, ktorí nebudú v tom zapojení, pôjdu po nich, pôjdu im po krku. A
tá strana sa buď rozsype, rozpadne, alebo sa zomkne, zbaví sa tých ľudí a pôjde ďalej. Tam nastane ten samoregulačný efekt, vnútrostranický. Že dneska nemáte vnútrostranickú opozíciu, ktorá by dokázala vlastne týchto korupčníkov vytlačiť. Stalo sa to raz v Čechách, keď proti Klausovej vláde sa vzbúrili v 97. Volalo sa to Sarajevský atentát, tomu hovorili, kedy vlastne vlastní straníci z toho najúžšieho vedenia strany sa proti Klausovi zbúrili proti marketingovej politike a chceli naštartovať nový štýl politiky. Dopadlo to tak, že Klaus sa udržal a oni boli v podstate odstránení na perifériu. Ja sa chcem opýtať, či toto niekde teraz v súčasnosti funguje, kde a ako? Nefunguje. Funguje len povinná účasť vo voľbách, také ty rôzne daňové asignácie sú pre neziskové organizácie, u vás sa hovorí mimovládne, áno. Takže ako systém to nefunguje nikde, ešte som to... Tomu sa dá povedať, že na Slovensku existujú technológie, napríklad informačné, ktoré sa nepoužívajú ani v Amerike napríklad. Takže neexistuje žiaden dôvod, prečo my by sme nemohli byť v niečom prvý. Tá prvá, je nejaká spojitosť medzi mierou korupcie a veľkosťou alebo silou toho korupčného prostredia a sociálnou situáciou v štáte? Rozviniem to ďalej, prečo nad tým tak rozmýšľam. Keď si zoberieme praktický príklad, udeľovanie technickej kontroly aut. Ľudia sú v zlej sociálnej situácii, nemajú peniaze na to, aby si kupovali nové auta, aby si opravovali auta v autorizovaných servisoch a majú tie auta v zlom stave. Chodia na kontroly a vlastne sú nútení dávať úplatky. Keby boli v inej sociálnej situácii, tak im to nestojí za to, lebo má na to, aby si kúpil buď nové auto, alebo aby si to auto dal dokopy. Podobne policajti, ak by policajti boli slušne zaplatení, vymýšľam si, dajme tomu, mali by, ja neviem, 3000 eur v čistom, či sa policajtovi oplatí brať úplatky s tým rizikom, že príde o zamestnanie, kde zarába pekné peniaze a vie vyžiť slušne a nemá problém whatever. A čiže či toto je riešenie, alebo toto, čo ma napadlo, je blbosť? Nie, je jednoznačné, že keď vezmete treba ten index vnímania korupcie, a to sa meria za moc krajín, ano? A keď na jednej strane, na jednej tej krivke vyniesiete tie výsledky za ten index korupčného vnímania a na druhej strane vyniesiete výšku HDP, zistíte, že je to, že s tými najvyššími hodnotami tej korupcie sa spojuje najnižšie HDP. Že je to fakticky priama úmera. V podstate korupcia je velice jako nespravodlivý systém, ktorý jaksi vysává peniaze od tých najnižších vrstev, prerozdeluje ich do medzi tie elity. Ano? To je proste nástroj, ktorým elity vyčerpávajú, proste ožobračujú ľudí. Keby tá korupcia neexistovala, tak tí ľudia by boli bohatší a mohli by si dovoliť tie veci, o ktorých ste... Takže v podstate tu máme nejaké riešenie, hej? Také, nehovorím, že je to konkrétne riešenie, ale takú ideu, že jak by sme tú korupciu potlačili, keby sa mali, nazvime to jednoducho, všetci ľudia lepšie, alebo by boli sociálne zabezpečenejší. A tá druhá otázka... To ale neviem, jak to myslíte. Jaká cesta? Tak som povedal, že keď ľudia majú peniaze, tak nebudú riskovať. To je pasca. Tí krajiny, ktoré sú na tom najhoršie ekonomicky, sa nedostanú k prosperite, pretože sú skorumpované. Takže nemôžete tam zvýšiť ekonomickú úroveň, pokiaľ nezrušíte korupciu. Dobre, a tá druhá otázka, a tu berte ako joke, jak my máme veriť vám, že tiež nie ste niekto skorumpovaný, lebo nám prinášate nejaké antikorupčné riešenie, ak ste spomenuli na začiatku. No, ja
som už viackrát dostal podobné otázky, ale podobne som vysmievaný aj za to, že... Ja nehovorím, že vy, ale ako moji kamarádi sami vysmievajú, že keď už o tej korupcii toľko viem, prečo vlastne ju nerobím, ale len o nej hovorím. Že keby som ju robil, mal by som ďaleko väčšie zisky ako z toho, keď o nej hovorím. Takže mne to rozprávanie o korupcii moc nevynáša. Jak vám vás, jak inak vás mám presvedčiť? Pardon, slyša sa hlásila skôr. Ja sa chcela spýtať, že vlastne tento systém ozdravovania politiky je veľmi zaujímavý, ale vlastne musí sa nejako zaviesť a budú zavádzať politici, predsa nie? Nie je to pre nich také niečo, že ísť do niečoho vlastne, akoby, čo môže byť pre nich ešte niekedy komplikované? Musíte... Samozrejme. Ďakujem za tú otázku. Ja som to ako zabudol vlastne vysvetliť, že na záver som mal vlastne povedať, jak vlastne, vlastne ten nový systém zaviesť do praxe, že? Ako vlastne tú stratégiu, áno, taká maličkosť chýba, aby to ty... Pretože politici schvaľujú zákony, že vlastne muselo by sa to akosi uzákoniť ten nový systém. No, iná cesta neexistuje, len tá, že to od nich budeme chcieť. Zdá sa to nemožné, ale ja neviem, pred 25 rokmi sa zdalo nemožné, že to komunistický systém padne. Ale možno, že... Ale on nepadne, prosím vás. Kontinuje sa komunistické legislatívy, nebo sa učená. Ja som len chcela povedať, že možno, že viac to dávať do popredia. Len akože viac to dávať do popredia, alebo viac ľuďom hovoriť o tom, že by sa dalo poďko. Je to na každom z nás, ja... Toto je prvý krok na Slovensku. Toto nie je revolučná cesta. Toto je iniciatíva každého slobodného občana. Ako žiadna revolúcia. Proste každý slobodný občan by mal byť natoľko sobecký, že by mal žiadať a proste reputačný systém financovania politických strán. Ja tomu chápem, ale aj keď sa pozriete na to, ako ľudia pristupujú k voľbám a k tomu, ako vlastne sa chcú zúčastňovať to každodenného systému politického alebo proste vstupovať do toho, tak je vidieť veľmi často, že ľudia akoby to ignorujú alebo nechcú sa obzaujímať. Áno, je to tak. To máte jasnú pravdu. Proste ľudia čakajú, až príde niekto, nejaký líder, ktorý bude proste pre nich... Ktorú sa budú môcť pridať. Áno, pre nich, áno, príťažlivý a proste ponúkne im riešenie. Nech sa páči. Ja som mal jednu otázku o tom, čo ste tam mali v prezentácii. Tam bolo nejaké percentuálne vlastne podiel zo svoje mzdy alebo daní zaplatených. Neuvažovali ste nejaké fixná suma, lebo to percentuálne môže fungovať nejaká určitá diskriminácia voči tým menej zarábajúcim prstám. Či je nejaké podstatne vlastne to? Pardon, ešte doplním niečo, čo túto otázku, na čo som ja myslel. Nie je ten systém, ktorý vy navrhujete, zároveň istým spôsobom spravodlivý v tom, že tí ľudia, ktorí odvádzajú vyššie dane, by vlastne aj vo vyššej miere mali možnosť vplývať na tú politickú klímu. S tým musím len súhlasiť, pretože sú to daňové asignácie a keby to bolo podielom, v prípade, že by sa odvádzal nejaký podiel daní na politiku, no tak tí bohatší by museli platiť viac. Áno, tí bohatší by... Lebo platí aj tak viac. Áno, aj tak platia viac. No, priznám sa, že túto otázku nejak nemám vyriešenú z toho hľadiska nejakej tej spravodlivosti. Na druhej strane si myslím, že keď tento systém vylučuje dôchodcov, pretože dôchodcovia neplatia dane, zatiaľ, tak malo by byť spravodlivé, že ten, kto zarába viac, by mohol si mať väčšie slovo, než ten, kto zarába menej. Lenže je to takto. Tých, ktorí zarábajú menej, je ďaleko viac a v konečnom dôsledku odvádzajú viac, než tí bohatí. Takže ja vlastne nemám to spočítané ekonomicky, jak by to vypadalo. Ano? Od koho by bolo viac peňazí a podľa tých vrstiev, podľa tých príjmových kategórií a podobne. Na to by musel niekto, nejaký ekonóm,
sadnúť a vypočiť, spočítať to. Ale to myslím, že všetci vieme, že vzhľadom na to, že všetky vlády vždycky nakoniec, keď potrebujú peniaze, tak pritlačia tých najväčších chudákov, tak z toho sa dá urobiť jasný záver, že tí chudáci vlastne prispievajú najviac daňami, pretože je ich početne najviac. Juraj. Ja som chcel jednu takú zaujímavú otázku, ktorá ma napadla, keď som to tak nejak finančne premietol. Dajme tomu najúspešnejšia strana, tu mala koľko, 1,5 milióna, hej, takú smer. Hej, teraz keď si predstavím, že pod každého jedného toho voliča, hej, by zobrali ako 1 euro, to je 1,5 milióna eur mesačne, hej. A to je hrozná suma, hej, to keď si prerátam kraj 48 mesiacov, to je ako viacej, ako majú teraz. Ale to... No, ale to je zámer. O to ide, áno. Motivačný faktor, ktorý by tým stranám vlastne mohol pomôcť sa zbaviť akože tých nejakých šedých čiernych peňazí. Áno. A vlastne aj tým ľuďom... Čím viac hlasov získate, čím viac budete dôveryhodnejší, tým viac peňazí budete mať. Čím budete, jak si mať lepšiu reputáciu, tým viac peňazí budete mať. No to je o tom, proste takto to má byť. Áno, správne. Ja neviem... jaké percento z tých daní, alebo jaká fixná suma by mala ísť každý mesiac na tú politiku. To by sa muselo nejak spočítať, aby to skutočne prinieslo tí peniaze, o ktoré by sa tí politici báli, ano? Aby o ne neprišli. Teraz to vychádza nejakých 7 eur, tuším, ne, na voliča jedného, keď to rozrátate, tak to vychádza 7 eur, že dáva každý na jeden hlas tej politickej strany, tak mohli by sme sa od tohoto odraziť. Že vlastne by sa, no, predel, tie peniaze, čo sa prerozdeľujú, neviem, či to nebol sám Sulík, čo to vyrátal, ale viem, že som to niekde čítala, že 7 eur je proste tá suma, ktorý každý človek u nás dáva vlastne nejakej politickej strane tou formou, že štát to potom prerozdeľuje na základe výsledku vo voľbách. Čiže toto... Áno, ne, ale táto suma by napríklad mohla byť tým odrazovým mostíkom, na ktorej sa potom preráta koľko. Ešte som k tomu jednu vec povedal, aj súčasnosti. Áno, všetci daňoví poplatníci povinne platia všetky strany politické, ktoré sú v parlamente. Len je to prerozdelené, že štátne rozdiel. Mimo parlamentu. To slovičko len je strašne dôležité. To len znamená strašne moc. Jako len znamená, že za vás to robí niekto iný, jak raz za 4 roky, ano? Raz za 4 roky a vy nemôžete prúžne reagovať na situáciu. Ano? V každom prípade, aj v súčasnosti, je to povinné. Každý daňový poplatník platí ano. Cez štátny rozpočet. Ja v podstate nenavrhujem navýšenie daní, ale len to, čo stejne odvádzate, aby ste mali pod kontrolou. Nič iné. Nech sa páči. Oceňujem veľmi dobrá prednáška, ale dotkli ste sa len otázky príjmov a čo tak otázky výdavkov stran, že každá strana by mala svoj jeden bankový účet a kde by zverejňovali výpis bankový a vlastne potom by sa dalo porovnať, že aké majú výdavky napríklad za nejaké billboardy a vlastne koľko ich v skutočnosti je. Čiže aj tá otázka výdavkov. Čiže čo si o tom myslíte? Medzi otázku suniem, všetky politické strany sú povinne zo zákona auditované a ich činnosť musí byť v súlade so zákonom o politických stranách. Takže a musia byť auditované politické strany. To už je len variácia toho, myslím. Ale... To je riešenie, ktoré treba prijímajú niektoré strany v Čechách, ako takzvaný transparentný účet tomu hovoria. Je to ich slobodná iniciatíva, ktorá ako vychádza v ústrety tomu prianiu voličov, aby proste tie výdavky boli jaksi kontrolované a aby bolo jasné, že tá strana je transparentná, dôveryhodná a tak ďalej. Robia to z vlastnej vole bez toho, aby bol nejaký zákon. Jestli chcete mať dobrú reputáciu, tak budete robiť tieto veci. Nielen toto, ale aj ďalšie výdavky budete proste vystavovať jak vo výkladnej skrini, aby ste presvedčili voličov, že ste transparentní, dôveryhodní. Takže tu netreba príjmať nový zákon. Naopak, proste strany sa budú predháňať, aby ukázali, že sú dôveryhodné, že majú dobrú reputáciu. Súhlasíme. Takže, nech sa páči.
Ja som len chcela k tej diskusii, čo sa tu rozbehla pred chvíľkou, že o tom prerozdeľovaní, teda že každý prerozdeľí svoju účasť tomu tej strane, ktorej chce, tak ja sa na to tak skepticky pozerám trošku, pretože ľudia sú v súčasnosti, teda sa tvária, že sa nestarajú o to moc, alebo sa nesnažia zapájať, ako som už spomínala, a bojím sa, že to sa stane na takej úrovni, ako to aj bolo. Že proste stále ich to nebude tráviť, budú napríklad odvádzať v jednej strane, alebo keď sa náhodou sklamú v niektorých, tak proste sa na to vykašľú a proste dajú to na jednu, že asi takto to bude najlepšie a nechajú to tak, nechajú to plynúť. Neviem, či sa akože reálne niečo zlepší, alebo neposunie k horšiemu náhodou, keďže nebudú financované, dajme tomu, že 5% na 4 roky. S týmto problémom zápasíme stále. No. Ten nový systém nezlepší tých ľudí v tomto smyslu, že zbudí ich záujem, väčší záujem o politiku. Tá časť voličov, ktorá na to kašle dneska, bude na to kašľať aj potom. Dôležité je, že tá časť, ktorá na to nekašle, sa toho chopí. Bude to nástroj, ktorým bude chceť nejak ovplyvniť tú politiku. Dneska je veľká časť voličov, ktorí sú ľahostajní, nechodia k voľbám a tak ďalej. To si myslím, že to sa nezlepší. Táto časť voličov bude... Proste oni by zo zákona museli tí hlasy dať. Neviem si predstaviť presne komu, pretože to by záviselo, ale myslím, že populizmus by tu hral veľkú rolu. Jako, tie strany, ktoré by boli populistickejšie, by z tejto časti voličského proste elektorátu by ťahali najviac tých hlasov. Ale jak by to časom jako, vypadalo, jak by sa tá politická kultúra začala meniť, kto vie, jak by to s tým zahýbalo, to ja neviem. Ale každopádne máme s tým problém teraz a tento nový systém by to nezhoršil. Minimálne by to zostalo tak, jak to je. Že by práve tí, ktorí sa nebudú vedieť stotožní povedzme so žiadnou pravicovou stranou alebo čo podobné, že nevedia si vybrať, lebo sú to všetkými nespokojení, tak nakoniec, keď bude povinná diskriminácia, budú dávať na strany typu agrárnici alebo strany typu Paliho Kapurková a podobne. Áno, to si myslím, že... ...marginalizované strany vlastne vďaka takýmto financiám... Čo som spomínal, áno, proste... To si myslím, že v prvej, druhej, tretej, štvrtej vlne by k tomu viedlo, áno? Ale jestli by sa spálili a videli by, že môže byť ešte aj niečo horšie, to je výhoda toho opakovaného procesu. By s tým procesom učenia by sa aj táto časť poučila, že má to dávať nejakým štandardným stranám a nie nejakým dobrodruhom. Môžeme tiež použiť to, čo máme teraz. Máme 2 a 5%, či koľko je to na prefinancovanie? No lebo... Každú právo sa rozhodnúť predsa pred toľko politickú stranu. Dobre, ale keď ide o toto... Tí voliči napríklad, ktorí sú voliči naozaj tej agrárnej strany Slovenska... Ježiš, nebojte, že to taký Matovič bol milionár za chvíľu, vieš to zase... Vieš, ale do nejakého... aspoň majú právo tí voliči, tých pár voličov, že si takto zafinancujú svoju stranu. Dalo by sa použiť aj to, že tá úroveň tých percent zostane a tie politické strany, ktoré dostanú pod tie percentá, tie hlasy sa môžu rozdeliť tak ako doteraz. Nesmieme zabúdať, že ten systém by nebol statický. Keby začal fungovať, tak všetky ostatné strany by sa začali chovať inak tiež. Takže to nie je tak, že Matovič by bol... Vlastne tá objednávka by tam bola na to, aby tie strany v podstate sa adaptovali okamžite na tú novú situáciu. Nech sa páči. Pardon? Nepočujem. Áno. Teraz bola. Ja si myslím, že Slovak je veľmi zaujímavá, neviem, ako to slušne nazvať, ale až také sadlo na slovo, aby si stále platil niekoho, kto mu robí zle, tak myslím si, že není. Čiže mne sa táto myšlienka veľmi páči, ale ako jednú výplatku z ulice niečo vlastne nerozumiem. Ako to presadiť do praxe? Dve veci ma rušia. Prvá je to, čo ste hovorili, že ešte to nikde nefunguje. To nejde. A druhá je to presne o tom, že vlastne tí politici to musia presadiť. Kapriek si nevypustia, tam nevypustia. Čo s tým? Tak to je na nás, ne? Na nikom inom. Skutočne žiadna revolúcia,
žiadna revolúcia, proste keď ľudia pochopia, že to je dobré, tak proste budú to žiadať. Proste jediné, čo je robiť osvetu, aby to ľudia chceli, aby to žiadali, aby sa toho domáhali. V Čechách sa domáhali priamej voľby prezidenta. Dostali ju. Aj keď to politici nechceli, všetci škrípali zubami, proste chcela to verejnosť, nedalo sa nič robiť, prijali priamu voľbu. Keď to bude chcieť moc ľudí, nejaká strana sa nájde, ktorá to bude presadzovať. Jako, ja si myslím, že závisí to od toho, jak sa bude tá myšlienka šíriť, jak proste bude oslovovať ľudí, jestli to budeme chcieť. No. Dobre, tak myslím, že pomaly budeme končiť, tak dáme ešte tú jednu otázku. Ja mám zase takú hypotézu. Keď sme toto zaviedli, nestane sa nám to, že politické strany sa zlaknú príjmania nepopulárnych, ale potrebných opatrení? Lebo to môže zrujnovať politickú stranu. De facto, napríklad politická strana sa postaví za svoju víziu, za ktorú bojovala dlhodobo, na základe toho spadne vláda, lebo niekto spojí hlasovanie. A tá politická strana môže byť v očiach verejnosti očiernená, de facto zničená na dosť dlhé obdobie, možno aj navždy, pretože ostatné politické strany získajú taký náskok finančný, že si budú schopné platiť oveľa lepšiu kampaň. Tak je to aj teraz, hej? Ale toto nebolo nepopulárne opatrenie, ale nepopulárne opatrenie môže byť samozrejme aj prínosom pre spoločnosť. Myslím, že kolega tu naznačuje prípad hlasovanie za Euroval, ale nech sa páči, pán docent. No, to sa samozrejme párkrát stane. Ano. Tak, a o tom to je, zase sa vraciame k tomu cyklickému procesu. Tomu proste nezabránite. Jako proste to... Jako proste to dneska ovšem je tá situácia úplne rovnaká. Keď sa spýtate našich politologov, čo je najväčší problém českej politiky, tak vám povedia takým učeným slovom short-timeismus. Proste krátkodobé uvažovanie, ano. Uvažuje sa maximálne na niekoľko mesiacov dopredu, ani na to štvorročné obdobie sa neuvažuje. Short-timeismus je to jednoznačne populizmus. Dneska už žiadne vízie, žiadne ideje, to teda nie. Nemáme dlhodobé proste vízie rozvoja Českej republiky. Nikde ju nenájdete. Nikto ju nemá, žiadna strana neposkytuje. Proste sa ide od jedných volieb k druhým voľbám a tých volieb máme požehnanie, pretože máme Senát a tak ďalej. Stále sa volí a stále sa permanentne prebieha volebná kampaň a nepopulárne opatrenia sa nerobia. Proste nerobia sa reformy v Čechách. Proste short-timeismus a strach z nepopulárnych opatrení proste je aj teraz. Ja len dúfam, že v tom novom systéme proste časom tie strany, ktoré nadobudnú nejakú reputáciu, budú mať tie dlhodobé vízie. Že to nebudú strany, ktoré proste menia svoju orientáciu podľa vetra, podľa aktuálnych nálad obyvateľstva. A že dokážu, že môžu viesť tú spoločnosť. Pretože viete, jak sa určuje proste veľký vodca v spoločnosti? Je to ten, ktorý spočiatku ide proti názoru verejnosti a nakoniec sa dôjde na to, že jeho názor bol pravdivý. Áno, to bol Klaus, to bol Zeman, to bol Havel, proste všetci museli zo začiatku trpieť. Všetci museli prejsť tým martyriom, ale potom sa presadili. A získali tú reputáciu, stali sa veľkými vodcami. Tak to môže byť, týmto spôsobom to bude fungovať aj v tom novom systéme. Toto je mechanizmus, ktorý platí stáročia. Tak myslím, že týmto senzačným záverom pre nádených politikov by sme mohli tento dnešný